Dobrý deň, prajem. Volám sa Joshua Kanaloš. Som predajca časopisu Nota Bene a som hercom divadla Bezdomova. A prišiel som odpovedať na vaše otázky. Koľko kusov predávaš približne za jeden deň? Je to tak, že nie každý deň je posvetenie. Takže niekedy predám 4, niekedy 1. Dneska napríklad nemal som šťastie, tak som nepredal nič. Koľko stojí časopis Nota Bene a koľko z predaja časopisu zostáva tebe? Tak časopis Nota Bene zakupujeme za euro 20 a my ho predávame za 2,40. Čiže polovica je pre nás. Ako reaguješ na ľudí, ktorí ti dajú peniaze, ale nechcú si zobrať časopis? U mňa je to tak, že tí, čo mi dajú len taký prezent do tých euro 50, tak poďakujem, lebo oni sami povedia, že časopis nechcú, ale že mi chcú pomôcť. No a tí, čo mi dajú presne alebo o niečo viac, tak im poviem, prosím vás, ja nežobrem, je to pre mňa práca, ktorú si zarábam, zoberte si ten časopis. Ale ja ho nechcem. Tak ho niekomu podarujete, alebo dáte niekomu. Tak potom si to zoberú. Ako vám pomáha predaj časopisu vo vašom živote? Tak v mojom živote je to veľký, veľký plus, pretože ja mám dôchodok 20 eur a 20 centov. Tak mi vypočítala poisťovna. No, takže z toho sa, myslím, nedá žiť ani hodinu. Tak díky časopisu Nota Bene, že si zarábam jak na byt, ktorý platím, a elektriku a potom televízor. Čo ťa motivovalo začať predávať časopis Nota Bene? Tak motivujú ma ľudia, ktorí teda kúpia a vidím od nich, že nie sú rasisti. Lebo u mňa kúpia len tí, ktorým ja aj hovorím, že sú to anjeli. Lebo všetci sme anjeli s jedným krídlom. A keď potrebujeme objatie, potrebujeme druhé krídlo. Máš aj starých klientov? No tak vďaka tomu, že už predávam 20. rok. A díky klientele, že teda tí kúpujú najviac odo mňa. Lenže po tých rokoch sa veľa ľudí odsťahovalo, napríklad aj do zahraničia utiekli a tak, takže tá klientela furt je taká slabá. Tak moje predajné miesto je na Dunajskej v Bratislave. Aká bola tvoja životná situácia predtým? Ďakujem za vaše otázky a teším sa na vás.